Boris Kollár odmieta reformu národných parkov. Tá je podľa aktivistov nutná, najmä kvôli ochrane kolabujúceho ekosystému, ktorý je symbolizovaný vymierajúcim hlucháňom hvorným. Hlucháň mizne najviac z území, kde sa ťaží drevo. Ornitológ Kollár ale tvrdí, citujem, hlucháňa najviac kynoží líška, medveď, vlk. A dodal, hlucháň nežije v lese, tam on nezahniezdi, je to v podstate sliepka. On potrebuje dole naklásť vajíčka. No a na záver tejto svojej naozaj vysoko odbornej prednášky Boris Kollár dodal, ja radšej budem stáť za ľuďmi v našich regiónoch ako za hlucháňom. No, Boris Kollár, ja som sa zaujímal a zaujímala ma otázka, za čím on vlastne stojí. Na čo si prišiel? Prišiel som na to, že keď ide o nejaké politické veci, tak nestojí za ničím, lebo tie reformy, ktoré všetky teraz zastavuje, sú v programovom vyhlásení vlády. Tie národné parky, ktoré by sa mali teraz odsúhlasiť, on sám ten návrh spolu podpísal a teraz od neho odskočil. Tak dal som si tú námahu a prešiel všetky jeho texty, či sa dá nájsť niečo, čo je jeho krédo, čo je za čím ide a nepustí ani ocen. Týždne si musel mákať. Týždne som musel mákať. A prišiel som na to. V 2015 to svoje základné krédo napísal tej slečne, keď sa na ňu pamätáte, ktorá bola v tom špecializovanom ústave, kde si tak dopisovali. Áno. A teraz budem citovať v celom rozsahu. Boris Kollár jej vtedy napísal svoje krédo programové. Vyšukáme sa! Áno. Toto, o tom som presvedčený, že od toho neustúpi ani o centimetre. Ale neviem, či ty to budeš určite vedieť, Maren, ale ja myslím, že on tam aj podotkol, že hlucháň, že čo sa on bude s hlucháňom zaoberať, lebo hlucháň ho nevolil. Také naozaj, že? Také niečo podotkol. Mňa nevolia hlucháň. Tak, takže ho hlucháň nevolí. Tak nie, že by som sa mu čudovala tomu hlucháňovi, ale ak ho nevolil, tak nie je potom až taký hluchý, že? Počuje, čo ten potrebe. No, ale rozhodne z tohto vychádza mne to, že sliepka teda určite nie je hlucháň, nie? Lebo keby bol sliepka, tak by Kollára volil. Zmiernenie horúčky. Čo by ste mohli urobiť Borisovi Kollárovi zle, ako najhoršie, jak len viete? Tak odporúčam jedno. Napíšte mu na jeho číslo SMS-ku. Čo by si tak povedal na noc plnú vášne so mnou, na množstvo nezáväzného sexu? A skôr ako by stihol odpovedať, dopíšte ďalšiu SMS-ku. Ups, to nebolo tebe. To by sa nedalo stihnúť. Ale ja keď som si prečítal to jeho vyhlásenie, že ja radšej budem stať za ľuďmi z našich regiónov ako za hlucháňmi alebo hlucháňom, že keď si predstavíte za koľkými ženami on stál a čo je dneska s tými ženami, tak ja si myslím, že po tomto vyjadrení hlucháňom strašne musel odľahnúť. Ja tiež som iba dodal, že naozaj to je ako, jak si to povedal, mi napadlo hrozné. Ešte. To je jak s Alekom Baldwinom, ja za ním stojím, lebo lepšie je stať za ním ako pred ním. Ale pardon.